Ďalej, otázka, asi najpýtanejšia, je, že keď chcete VIP Experience lístok, ten za 130 eur, či k tomu potrebujete si dokupovať ešte nejaký iný lístok, že to je iba meet and greet, alebo nie. Nie. Jedine stačí, keď si kúpiš tento VIP Experience za 130 eur, tam máš proste aj, tam si navolíš aj sedačku, že kde budeš a nepotrebuješ žiadny ďalší lístok. Avšak upozorňujem vás, že tých lístkov je iba 50 kusov. A keď hovorím 50 kusov, myslím tým naozaj 50 kusov. To znamená, podľa mňa za 5 sekúnd tie VIP lístky budú preč. To znamená, prosím vás, všetci, ktorí sa chystáte na VIP Experience lístok, si ešte vo svojich hlavách vymyslíte, že do akého iného sektoru by ste išli v prípade, že budú vypredané hneď tie VIP Experience, aby ste mali variantu v tej panike proste. Viete, čo myslím. No a posledná je, že systém. Idem teda ako doprovod dcére, ktorá má 14 rokov, môžem samej sebe kúpiť nejaký lístok, ja neviem, na sedenie hociaký a mojej dcére dať VIP Experience? Nie, pokiaľ ty si jej doprovod, musíte mať obidve rovnaký lístok v vstupe od 15, takže od 15 a viac môžeš ísť kam chceš, môžeš ísť bez doprovodu proste sama, ale pokiaľ ešte nemáš 15 rokov, musíš prísť v doprovode dospelej osoby, nech už akýkoľvek lístok si kupuješ, či už VIP alebo klasický hociaký lístok, proste musíš mať doprovod a tvoj doprovod musí mať rovnaký sektor, rovnaký lístok, ako máš ty. Takže easy peasy. Takže Ježiš. Neverím, že už to je tu. Nevadí. Dneska si musím zakázať točiť storky. A zajtra tiež točiť čo najmenej, lebo takto by vyzerali moje storky. Ešte vám chcem povedať, že strašne vám všetkým držím palce, aby ste si uchmatli taký lístok, aký proste si prajete a aký ste si vysnívali už v podstate od štadiónu, pretože viem, že veľa ľudí z vás má už buknuté ubytovania, ešte nemáte lístok, ale máte ubytovania. Taktiež také odporúčanie moje je, že keď sa chystáte s deťmi, alebo teda s akože mladšími akože ľuďmi, proste deťmi, keď sa chystáte ako rodiny s deťmi, čo viem, že sa chystáte, naozaj vám odporúčam lístok na sedenie, akékoľvek proste lístok na sedenie. Čo by som vám ešte povedala? Neviem. Iba, že sa asi poserem. Nič, končím.